Peter Sagan sa nechal počuť, že v súčasnom profesionálnom pelotóne vládne totálna anarchia. Podľa trojnásobného majstra sveta nová generácia ignoruje nepísané pravidlá cyklistiky. Citujem. Kedysi ste mali pevne stanovený čas, aby ste spolu zastavili a vymočili sa. Dnes všetci čúrajú priamo z bicyklov. Ani sa neobťažujú ísť na okraj cesty. Hnusné. A ak o tom niečo poviete, ste tak povediac arogantní, pretože nemôžete rozhodovať o tom, čo by mal urobiť niekto iný. Vyhlásil rozhorčený Sagan. No, tak ja tomu poviem jednu vec. No, nech sa neposere. A rovno na bicykli. Ale ja si myslím, že toto je dôsledok toho, čo sa deje v Národnej rade. Proste tam sa osierajú navzájom všetci, aj keď len slovne. Je to tiež tá anarchia. A vidíte, už to začína presakovať do ďalších odvetví. Dneska je to cyklistika. Zajtra, kto vie, čo my tu budeme robiť pod stolmi. Čiže dávame si na to pozor. Ja si myslím, že ono to je, viete, treba to nejak synchronizovať, lebo ja v tomto rozumiem, ja s mojou ženou, my sme boli tak zosynchronizovaní, my sme sa v noci naraz budili, idem, nesplachuj, že áno. Spolu ja tiež toto. No ja odkedy, šetríte vodu, no, odkedy mám problémy s prostatou, je to v kýbli celé. Lebo to je, ja sa nám vraciam a už aj a naspäť a ona a zase a teraz toto, zvýšila sa nám spotreba vody, je doma a do toho prišlo dieťa, ktoré má režim už úplne, že svoj, že to ští a proste taká a ja som sa začal a ja som sa začal synchronizovať s ním. A to no, kradneš mu plienky. Možno si spomínate, voľakedy bol istý Slota, to bol politik, a preslávil sa hlavne tým, že čúral z terasy. Áno. No. A my sme si všetci mysleli, že to je opilec, a on bol cyklista. Akurát mu ukradli bicykel. Áno, ale každý cyklista by mal toto nariadenie uvítať, pretože vďaka tomu, že im súrne treba ísť močiť, tak šliapu do tých pedálov, že potom vyhrávajú tie preteky, že ich to motivuje a v cieli sa im potom uľaví. No, Božinčici je každý rýchlejší. Ja si myslím, no? Len na okraji, že kto nevie udržať moč, nech si nesadá na bicykel, a kto nevie udržať moc, nech nejde do politiky. Toto je. Až mi je škoda ešte povedať aj svoju túto, keď takto krásne. Áno, lebo ja čítam to dookola ak tomu dobre rozumiem, tak Peťo chce spolu s ostatnými junákmi naraz v rade tie pumpičky stláčať, hej? Ale ja neviem, čo keď mi v tom čase netreba, akože musím ísť vtedy, keď on chce, aby som ako išiel, lebo ak to je, ale, a keď mi netreba, fakt tam len stojím na tej ceste len s gaťami na požrde a nejde mi, lebo Peťo chce, aby mi išlo. A on to chce teda kolegom prikázať. Teda neviem, ako to máte vy, páni, len ja už akože nemočím. Ja nevylučujem vôbec. No, ale ja už tiež nemočím tak, ako kedysi. Kedysi to bola Niagara, ale teraz to je ako keby ako morzeovka. A akože dávam signály iným močičom. Alebo čo? Plus netreba zabúdať ani na ženský peloton, lebo aj ženy sú cyklistky. A ty, áno, to, čo áno, tam. Áno. To ja akože, fakt, ja neviem, či chcel by som vidieť, akože čupieť 100 žien pri ceste a mal som pocit, že to je nejaké tekvý. Nie, ale počúvajte. Viete, sú športy. Musím. No. To ti neprejde, Mišo, tak ľahko toto. Sú športy. Ja som bežal maratón s Jožom Vajdom kedysi. No a no dovol, ako bežal, 40, v tvojom veku som ešte zabehol maratónskú ústo. No, ale chcem povedať, že tam je problém, keď bežíš tých 3,5 hodinky, ako sme bežali, a hovorili, no pozor, na 30. kilometri je tam také kukuričné pole, ale keby to aj na teba prišlo, nechoď tam, lebo máme prípady, že tam išiel, samozrejme, kvokol si tam, no, maratónec, a už nevstal. Lebo tie nohy sú na mne a zostali v tej kukurici. Tam ich potom vyťahovali takých skrčených. No. A preto nie je zriedkavosť vidieť aj v maratóncov takýchto, teda tí, čo nechcú vyhrať a bežia dlho, lebo za takú dobu šli, čo ti príde nie len na mysel, ale aj do gatí. A že vidíš také niekomu to tak ako hnedne. No, je to tak. Počúvajte, ja v tomto, a tým uzavriem už túto tému, ja v tomto s Petrom
Marekom súhlasím, absolútne. Je to hnusné, ale viete prečo? Vy si to určite aj mnohí z vás pamätáte. Kolovalo predčasom také video, ako nejaký takýto cyklista v tom pelotóne si vybral záležitosť svoju, vycikal sa počas jazdy, ako on tu hovorí, že je to hnusné, a nevedel si dať nazad, nezasunul si nazad do tých nohavíc ten orgán tak, ako si mal. A celú tú ďalšiu, pamätáte si na to video, ťahal na tom bicykli a tomu tam takto lietalo. No prišerné niečo, to chodilo. Ešte, že sa to nestalo mne, lebo ja by som si to dole... Do špicov by sa ti dostalo. Mne by to zase prekážalo, lebo vidíte v nocti. Počúvate, ale to ani ja už nemusím ďalej ani povedať, lebo ja som to... Tomáš ho nevedel nájsť. Ja som to taká pobúrená preposielala, že do frasa, že tak už toto je naozaj nechutné. Kamarátka mi odpísala, čo je, ja šport vôbec nepozerám, cyklistiku už absolútne, ale tuším začne.